Košice. Štruktúra obyvateľstva. Štruktúra obyvateľstva v Košickom kraji je veľmi členitá. Sú tam zastúpené takmer všetky národnostné menšiny žijúce na Slovensku a keďže sa jedná o druhý najväčší kraj s takmer 800 000 obyvateľmi, tak sú zastúpené aj v početnom množstve. Väčšinu tvoria Slováci s takmer 82%, ale veľmi početní sú aj Maďari s vyše 11%. Rómovia majú v Košickom kraji silnejšie zastúpenie ako kdekoľvek inde na Slovensku, tvoria takmer 4% obyvateľov kraja. Hustota zaľudnenia je v porovnaní so zvyškom Slovenska priemerná a najhustejšie zaľudnené je samozrejme najväčšie mesto kraja a druhé najväčšie mesto Slovenska, Košice. Vekový priemer je oproti zvyšku Slovenska nižší, ale počet ľudí v produktívnom veku sa pohybuje okolo 65%. A aj keď Košický kraj stále zaznamenáva prírodzený prírastok, tak to tak nemusí nadlho byť, keďže populácia starne a pôrodnosť klesá. Košický kraj je na obyvateľa ekonomicky síce podpriemerný, ale tvorí okolo 12% slovenského HDP, čo je po Bratislave hneď druhé miesto. V Bratislave však priemerný človek zarobí o 40% viac a nezamestnanosť je na úrovni skoro 9%. S nezamestnanosťou je na tom horšie len už Prešovský kraj. Keďže značnú časť Košického kraja tvorí východoslovenská nížina, ktorá je relatívne teplá, tak si môžu dovoliť pestovať aj náročnejšie plodiny ako pšenica, kukurica, hrozno a slnečnice. Hornatejšie územia sa skôr zameriavajú na chov dobytka, oviec a pestovanie zemiakov. Priemysel Košického kraja je známy hutníckou výrobou a spracovaním kovov. Pri Košiciach sa nachádza veľmi významný zamestnávateľ v tejto oblasti. Podnik US Steel, ktorý pravdepodobne odkúpi japonská firma Nippon Steel, ktorá ho chce aj modernizovať. Okrem toho sa v Košickom kraji nachádza aj elektrotechnický a strojársky priemysel. Košický kraj má potenciál na ďalší rozvoj, ale potrebuje investície nielen od zahraničných investorov, ale aj od štátu na infraštruktúru a zvýšenie životnej úrovne. Rozvoju Košického kraja by mohlo pomôcť aj prípadné prijatie Ukrajiny do EÚ v budúcnosti, vďaka čomu by sa Košický kraj stal významnou tranzitnou zónou. Cestovný ruch. Cestovný ruch má v Košickom kraji určite tiež potenciál a nachádza sa tam niekoľko pamiatok zapísaných v UNESCO. Medzi ne patrí Spišský hrad, Spišské podhradie, Spišská kapitula, kostol Ducha svätého v Zehre, drevené kostoly v Ruskej Bystrej a patrí tam aj prírodná pamiatka Vyhorlacký prales. Medzi ďalšie významné pamiatky patrí dom svätej Alžbety v Košiciach, hrad Krásna Hôrka, kaštiel Betliar a rôzne kostoly súčasťou gotickej cesty. V roku 2019 bolo v kraji ubytovaných 456 000 návštevníkov a najčastejšie boli navštevované okresy Košice 1, Spišská Nová Ves a Michalovce.